Tu budem mnoho drobnejších, ale to cenejších vecí. Takže ideme dopredu. Jeho zlatá maska, to co váží 11 kg, jeho zlatá. Takže Tutanchamonovú masku si pozrieme. 110 kg zo zlata. A ďalej je strieborný faraón. Prvý. Aj nejakú mumiu si pozrieme. Čo Tutanchamon. Životné veľkosti. Tak ako zhruba vyzeral. Záhadne zomrel, nevie sa, či bol zabitý, či zomrel na následky nejakého úrazu, spadu z voza alebo čo sú podobné, ale mal problémy s nohou celoživotné. Tam boli aj dedičné choroby všelijaké. Štyri alabastrové nádoby. Nádoba rozdelená na 4 časti a orgány do toho dávali. Čiže v jednej nádobe je hlava a v druhom sú zase iné tieto orgány. Pľúca, pečeň, čreva. Deväťročný sa ženil Tutanchamon. Tak to tak zavčasu robili. Zlatý trón jeho. Trón? Dobrý. S korunou horného dolného Egypta. Tam je aj s manželkou. Manželský prsten tam má. A tak. Tu máme sochu Anubisa, boh mumifikácie, podsvetia. Pozlatené drevo. Taká skrinka. To je bojová scéna. To je zlatá stolička. Листа для фестиваля, для символии. Поближе немножко. Я тебя вспоминал туда, про Барнаул. Tretí a jeho manželka Ty.
To sú také veľké. Najväčšie v tomto múzeu v egyptskom. Starý otec, stará mama Tutanchamona. Luxorský chrám stavali. A Menhotep III, aj tie Memnonové kolosy, čo som dal predtým video, vraj teda, ale možno to bola len rekonštrukcia, oveľa staršie časy. To bolo. Eje, to tiež boli na tróne, to bol kňaz, ktorý sa stal faraónom na pár rokov. Tam sú. Potom měli čistě tělo oliem, pak měli obvázet celé tělo lininou oliem. Tak linie toto, třeba i manželé. Někteří umírali. Stačí vám bude čas na 12. Stačí. 12:00 u východu z obchodu nebo z bazáru, co jsem vám ukázal dole. Prosím vás pěkně, sluchátka vůbec to nedejte nikomu. Dobře? Sluchátka to vůbec nedejte nikomu. Toalety máme dvě možnosti. Tady rovně a pak doleva. Tam jsou schodiště. Mezi patře jsou záchody pánské, damské. A další, ven, když jdete ven z obchodu, vedle kavárny. Vedle kavárny tam jsou záchody. A tady, anebo ven, to je v ceně, oficiální. Personalita, počkej něco, máte drobný, chce dát někomu něco, to je záchod. Znovu, teraz bude u východu z obchodu nebo z bazáru dole ve 12:00. Já budu v kavárně, to co je naproti východu, jestli někdo z vás něco přijde. Bude u východu ve 12:00. Takže ďalšie časy.